môžeš ísť, kde chceš. Ja mám veľké prezvedčenie. Robí to pre svoju drahú hlas, kto dne ruku priateľstvu daj. Áno, synom, kantor inšpiciant Carmen z Darboch hore. Silencium pro Carmen z Darboch. Z Darboch hore smrť nám vinie, však ja volám, kravár už nie, je zraňajú. Speváckému zboru Cantus Monte Regis za odspievanie banickej hymny. Ešte jeden potlesk poprosím. A v tejto chvíli mi dovolte, aby som vás všetkých privítala na slávnostnom otváraní banského naučného chodníka po stopách banickej slávy v Novej Bani. Zároveň je mi cťou medzi nami privítať podpredsedu Združenia banických spolkov a cechov Slovenska Norberta Wernera, zástupcov banických miest a obcí, zástupcov miest a obcí mikroregiónu Nová Baňa, členov banických spolkov z Banskej Štiavnice, Hodruše, Vyhieň, Novák, Krebnice, Španej Doliny a Novej Bane. Riaditeľ, ďakujem. Riaditeľov organizácií a inštitúcií. V neposlednom rade medzi nami vítam predsedu občianskeho združenia Novobanský banický spolok Zoltána Véna. A vítam medzi nami aj primátora mesta Nová Baňa Branislava Jaďuďa. Dovolte mi vás srdečne privítať v mene mesta Nová Baňa na dnešnom slávnostnom otvorení Banského naučného chodníka po stopách banickej slávy v Novej Bani. Mesto Nová Baňa má bohatú históriu i bohaté tradície. Baníctvu vďačí naše mesto za svoj vznik, rozvoj, vzhľad aj súčasnú existenciu. Spoločným záujmom a cieľom týchto občianskych združení je záchrana a zachovanie jedinečného kultúrneho dedičstva, ktoré predstavujú naše zaniknuté banské diela, ako aj zviditeľnenie slávnej banickej minulosti nášho mesta. Je potrebné si uvedomiť, že z ťažkej práce baníkov, ktorí sa v minulosti v priemere dožívali iba 40 rokov, plynuli výsady slobodného kráľovského banského mesta pre jeho všetkých obyvateľov. Našli sa však odhodlaní ľudia, ktorí sú na banskú históriu právom hrdí a snažia sa prispieť k uchovaniu toho, čo nám z banickej minulosti zostalo.
pri príležitosti otvorenia prvej trasy tohto banského naučného chodníka trasy B s 15 zastávkami. Týmto sme sa posunuli o ďalší krôčik na zložitej ceste v záchrane zaniknutých banských diel v našom bývalom, slobodnom, kráľovskom a banskom meste. Banických spolkov a cechov Slovenska inžiniera Norberta Wernera. Mládež, a to znamená, že sa s nimi dobre pracuje, že prišli, že chcú vedieť o dejinách svojho mesta, o banskej histórii a chcú si niečo spraviť aj pre svoje zdravie dnešnou peknou prechádzkou. Vážené dámy, vážení páni, vážení prítomní, dovolte mi, aby som v mene Slovenského združenia banických spolkov a cechov, ako aj vo svojom, pozdravil a dal úctu pánom, ktorí toto dnešné podujatie v Novej Bani pripravili. Že sa tam poprechádzajú a skutočne niečo sa dozvedia o tom, o histórii slobodného kráľovského mesta Nová Baňa, ktorý v 13., 14., 15. storočí rozkvital a určite veľkou mierou prispel k bohatstvu uhorského štátu. Asi to, aby sa na ňom prešlo čím viac ľudí a hlavne mladých, aby aj toto prispelo k rozvoju turizmu, cestovného ruchu v Novej Bani, regiónu a aby, čo je najpodstatnejšie, aby si čím viac ľudí pamätalo, že Nová Baňa je tiež jednou z miest, ktorá môže ďakovať za svoje bohatstvo, vznik baníctvu. Ďakujem veľmi pekne za slávnostný príhovor aj podpredsedovi Združenia banských spolkov a cechov Slovenska. A teraz prosím o slávnostný príhovor predsedovi občianskeho združenia Novobanský banický spolok Zoltánovi Vénovi. Ctitelia banickej histórie a banických tradícií. V mene Novobanského banického spolku vás srdečne vítam a chcem vás stručne oboznámiť s banskou činnosťou v katastri Nová Baňa, ktorá siaha minimálne do prvej polovice 14. storočia. Viaže sa k nej prvá písomná zmienka z roku 1337 o prenajme rudných mlynov pukanským ťažiarom a od roku 1345 mesto disponovalo vlastnou samosprávou a mestskou kanceláriou. Ich fundátorom bol tunajší nájomca banskej komory Hensmanus Eisenrinkel a sídlom komory bola dnešná budova historickej radnice teraz Pohronské múzeum. Banický stav. Banický stav je velebený. Banický stav, to je naša slas. Hospostráda sa nečmi jazdený. Robí to pre svoju drahú vlas. Lezáru maj, lezáru maj. Včera výkonný výbor. Dnes som spolu zajtra prišiel na ďari do Šťavnice, takže... Čo pán mi začo spolu? Prosím primátora mesta Nová Baňa a predsedu občianskeho združenia Novobanský banický spolok o slávnostné odhalenie informačnej tabule,
a tým oficiálne zahájenie prvých hromadných vychádzok. Poprosím veľký potlesk. O vychádzky, aby si našli svoje číslo trasy. Opakujem, prvá najdlhšia, druhá stredná, tretia najkratšia. Malé spomienkové predmety s tematikou vanziavať bokým sprievodcov, aby si dodržiavali 15-minútové rozostupy pri odchode na trasy. Aha, výborne, tak poďme. My sme tam stredná. Vážení všetci účastníci po stopách banickej slávy, dovolte mi, aby som vás všetkých privítal tu, hádam na tom najslavnejšom mieste našej banickej histórie, kde pred 297 rokmi anglický konštruktér Isaac Porter spustil za pomoci vody a dreva z našich lesov prvý atmosférický parný stroj na európskom kontinente. No a ako to vlastne s tou našou baníčkou históriou mesta Nová Baňa bolo, to vám práve chcem porozprávať. Tu ich hádam od nepamäti. Mestečko dávne, kde žijú otcovia, mami a ich deti. Raz ráno s nazbieraným zlatom zašli priamo za opátom. Ten ich s vďačným srdcom prijíma a povolí im stavbu rudného mlyna. Rozniesol sa chýr o šírom zlate, začali k nám prichádzať zlatokopy, prachu, snehu, blate. Každý zdával hold tomuto mestu, od Viedni či od Budína. Každý poznal k nemu cestu. Yeah.
Ešte tam, kde je veľa. Poďme, že môžem. 1, 2, 3, 4.